Ahoj, ahoj, já vás zdravím všichni a teďka u toho dalšího videa, takže se zase už takový myšlený příhoda, že má rozgrifovali a za to už jsem trošičku začal stavět ten nový dům. No je to tak trošičku dále od toho rozgrifovaného, ale doufám, že ten, kdo to udělal, dostane nějaký trest. No, tak prvý den, viete, v minulom videu ma zabili. Ste si ho už mohli vidieť. A bolo to docela pre mňa prekvapujúce, že kto tak vedľa mňa môže bývať. No tak koukám, nejakí hráči. A nebolo to pre mňa asi tak nejak úžasné, alebo niečo také, ale tak... Čo už? PvP je zapnuté, už to tak raz je. Jo a stretol som už nejaký tí doly poblíž takhle tak. Mal som už záľub na nejaký tí dole, že by som sa tam trocha udelal taký základnejší dolovací. Ale asi ne, lebo nemá na to dostatok času. Ja ešte pokacím tyhle stromy, všechno a tak. Slíbil som vo sérii 1, že budú videa lepší. Budú to o niečo dlhší, bude tam aj to intro a tak. Oni to sa ani nejak nemusíme zaujímať, je to akorát také vedľajšie niečo ako keby dodané. Práve nás tu je 9 alebo 8, no. Som to práve teďka počítal. Tak dúfam, že zvuk bude dobrý a všetko. Natáčam. PP6 si nespadnou celý. Toto nemám rád, keď to nepáje celé. To tam budem potom s týmto pak tak dlho... No ne. A ja už musím urobiť druhú niekde, no. Druhá bude tu. Pevne niekam položím, napríklad sem. Crafting table, no kde? Tu. Ten položím napríklad sem. Ostatné hodím sem. Šup, šup, šup. Vytvorím si aj rovno potom ďalší torči a tak. Ja som si chcel zobrať to drevo, že jo. Tak to... Super. Joj, ty si tady? Tak, tebo taky pokácím. Dole s tebou. No, zmizni. Tak. Aha, tady drevo. Hop, hop. Hop. Tak. To by sme mali. Podlahu není nejaké, hlavne, že máme toto také miniatúrne, kde môžeme aspoň byť, má nejaké tie veci. Keď ma to tak napadá, že sme mohli urobiť nejakú tak nejak... ja mám tiež také vymysly. Hop. Tak. Ja si vytvorím postiel, keby náhodou noc. Tu si uložíme, kde? Takhle sem pri pec. Zhorí nám hlava. To je dobré. Tak, ideme sa trošičku porozhliadnúť do okolí. Dúfam, že tu narazíme na niečo také dobré. A nie len na tieto stromy. Tie stromy. Sapling. Ale ja som tady... Aha, tu som to videl. Bak. Šup. Ne, tak tady ne. Tu asi nie. Lepšie. Počkaj.
Jaj, vodopady. No, tak toto by sme si mohli potom urobiť farmu, tu dole. Aha, tu je niekto z rezidencií domov. To asi nie je pekné, keď niekto vedľa nás býva. Iba sa tam chce nakúknúť. What? Nebudu grifovať. Ne, ani tam nejdu. Pryč s tebou. Tak. Super. Wow, počkajte, ja si to trošičku zaostrím. Takto. Zaostrí. Jaký most. Epický most, a čo tam ďalej? Hop, hop. No, epické, zatiaľ. Šup, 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 šup. Tak. Hej, vlastne oni tam majú rezidenciu. To majú premyšľané. Takže teďka musíme jít nejak takto. Ešte by sem. Víš, proč to nezničím? Tak. Super, sme tam, trocha lepší výhľad. No, tam niečo bude, Ako ten most sa mi páči. Wow, epic. Epický house. Ja sa musím podívať donútra. To je epic. Taková skala, úplne, že to je pekný. Sandholm. No a sem by som měl asi vyletět. No ja nebudem používať fly. Ja nemám jídlo, nevadí. Epic, pekný. Crafting. Seberem. A vidno, že Resident si vytvoril mine aplik. Čiže pekný. Tam taky něco je. Takto na okolí tak veľa vecí, to sa mi líbí. Strašne. Ja iba pak použijem trocha ten home, lebo nemám jídlo a mne by sa nechcel trepať tam domov. Hop. Bloky home. Block home. Aha, takže toto tvorí jeden house. Ano. Potom je na postiel a takto. No, to je zaujímavé. Čo je tu? Si tam budem skočiť? Wow. Wow. To bol fake. Tak si nahoru. To budu majniť. Wow. Jo. Toto je nutnosť. Trocha sme si to prohlídli. Tak. Ja si musím sa nažrať. A pak ešte najít ty doly. Ale to už necháme na ďalší díl? Co? Neviem.
Tak trocha sme si to tady prohlídli. A to by mělo být, no, všechno, jako já dělat nepůjdu tam někde do hlubky v lesa, lebo tam taky někdo může být a kill nemá. No dobré, takže toto by sme mali. Líbí sa mi tady, také pekné les. Dúfam, že dobre to zachytáva, dúfam, že ste ma dobre počuli. Dúfam, že aspoň tá kvalita ďalka bude. Nemusíme nič vraveť. Komentujte, lajkujte. Ja sa s vama loučím. Čau.